Pán Lasica, keď ste vraveli o tom pití z tej detskej fľaštičky, ja tým, že som mám 6 mladších súrodencov, tak musel som v istom dobe ich proste takto tiež dali mi ich a ktorý sa pil ten sunár takzvaný. Áno. A raz som na to veľmi zle a škaredo doplatil na to, že som si občas aj ja z toho proste logol. Lebo... Človek sa nezdrží. Človek sa nezdrží. No, to je ten inštinkt. No. Človek sa nezdrží, len raz mi moja mamina zabudla povedať, že môj mladší brácho mal zastavené proste isté, áno, isté cesty a áno, do toho sunaru sa pridala istá vec, ktorá... Áno. Tam nemala byť. Ktorá viac zaúčinkovala potom na mňa, ako na môjho brata, takže... No tak ste boli o niečo rýchlejší. No. Ja som ako dieťa odmietala piť materské mlieko, lebo mne sa materské mlieko vraj hnusilo. A moja mama mi nakoniec musela dávať, čo jej poradila jedna detská doktorka, mlieko prevarené, riedené, ale do ňoho očným kvapátkom niekoľko kvapiek koňaku. A vtedy mi to začalo chutiť. To takže vidíš, to nie je odvyknúť od materského mlieka. Potom sa to vyvíjalo tak, že mlieko pomaly ustupovalo a už len koňak zostal. Ešte sa